Dobrý deň. Som rád, že môžem tu byť spolu s vami dnes. Aj napriek tomu, že trošku bojujem s ničím, neviem, už viac ako mesiac. A dúfam, že moje hlasovky vydržia. Keď nie, tak že mám aj zástupkyňu, moju dceru, ktorá by prišla dohovorila, lebo už počula tú kázeň viackrát. Názov mojej kázne dnes je nie je vôľa nebeského Otca, aby niekto zahynul. Pomodlíme sa. Oče, ďakujeme ti za to, že ty máš takú veľkú lásku pre nás, že nechceš ani, aby jeden z nás zahynul, ani tu, ani v našom okolí, ani na tomto svete vôbec. Poprosím, Pane, aby si hovoril nám skrze to slovo, čo ty si dal aj svojmu synovi Ježišovi, keď kázal na vrchu. Nech aj počujeme niečo nové, aj príjeme to do svojich srdc s pomocou Ducha Svätého. Mena Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Z úcty Božiemu slovu poprosím, aby ste sa postavili, aby počuli nasledujúcu pasážu z Evanjelia podľa Matúša, 7. kapitole, 21. až 23. verš. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň, Pane, Pane, či sme v Tvojom mene neprorokovali, nevyháňali sme v Tvojom mene démonov, nerobili sme v Tvojom mene mnoho mocných činov, vtedy im vyhlásim, nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa, páchatelia nepravosti. Tu skončí čítanie Svätého písma, môžete si sádnuť. Viete, že Ježišova kázeň na vrchu je najznámejšia kázeň, najvýznamnejšia kázeň, ktorý je zo všetkých čas. Je to bohatá kázeň, má mnoho bodov, nie len tri, ako sme zvyknutí, má veľa bodov aj kapitol v tom Evanjeliu Matúša. Aj pri konci tej kázni Ježiš povedal niečo, čo som teraz čítal. Aj vieme reakciu tých, ktorí to počuli, že žasli nad jeho slovami, lebo kázal ako niekto, ktorý má autoritu povedať alebo byť sudcom na konci, na deň súdu. Iba Ježiš bude našim sudcom. A on nás pozná hlboko. Táto pasáž je asi najšokujúcejšia v celej Biblii. Musím povedať pravdu. Ja som viackrát kázal na tú jednu alebo druhú pasážu v tej kázni. Dnes je prvý raz, že kážem na konkrétne túto. A keď tu je súhrn, alebo posledný silný postreh tej kázni, to by malo byť ako pečiatka na konci. To znamená, že je to zdôraznené. Je to šokujúce, pretože Ježiš si vybral učeníkov a poslal ich ohlasovať blížiace sa nebeské kráľovstvo, vyháňať zlých duchov a robiť mocné zázraky v jeho meno. A predsa v súdny deň nie iba niekoľký, ale mnohí z tých, ktorí volali Ježiša Pane a robili všetky tieto veci, budú počuť, ako im Ježiš povie, nikdy som vás nepoznal.
odíte od mňa, pachatelia nepravosti. Není to šokujúce? Na prvý pohľad sa zdá, ako by Ježiš odmietol ľudí, ktorí mu dôverovali ako spasiteľovi. Ale v skutočnosti len odmieta tých, ktorí si myslia, že by mohli Ježiša oklamať tak ľahko, ako oklamali samých seba. Ježiša nie je ťažké potešiť, je ťažké ho oklamať. On nás nežiada, teda my nás, aby sme veľké zázraky konali, aby sme boli poslušní Otcovej vôli. Najprv tým, že sa staneme učeníkmi a potom, že budeme získávať ďalších učeníkov. Toto je plnenie Otcovej vôle, pretože jeho vôľa je, aby nikto nezahynul. Identitou cirkvi je Boží ľud, ale poslaním cirkvi je niesť správu o spasení do štyroch kútov sveta a robiť učeníkov vo všetkých národoch. Najprv ideme k Ježišovi a príjmeme ho za svojho pána a spasiteľa. A potom ideme do sveta a hlásime Ježiša za pána a spasiteľa celého sveta. Tá široká cesta, ktorá vedie k záhube, okrem iného, je myslieť si, že jedno môže byť bez druhého. Len ho príjmať a nevyhlasovať. Alebo vyhlasovať a ho nepríjmať. To je tá široká cesta, ktorá vedie k záhube. Zdá sa, že Satanovi nie je koniec sveta, keď veríme, že Ježiš je Boží syn. Však aj on tomu verí. Aj v Ježišovom mene vyháňame zlých duchov. Aj toto by zvládol. Aj, že konáme veľké zázraky. Aj toto zvládne. Len nesmieme vyvyšovať Božieho syna na celom svete. Ohlasovať spasu všetkým ľuďom. Prinášať Bohu plody, jeho obety a odmenu za jeho utrpenie. Toto nezvládne. Boh si tak vážil obet svojho syna, že odpustil nielen najmenší hriech, ale aj hriechy celého sveta tým, ktorí v syna uverili a vyvýšili ho. Vieme asi, čo bol najmenší hriech všetkých čas. Ten prvý. Keď Boh zakázal jesť z jednoho stroma, a oni okúsali ovocie z toho stromu. Boh nevymyslel niečo výnimočne ťažko. Vtedy nevraždite navzájom ako manželia. Alebo nerobte smielstvo. Tak nie, Boh to nevymyslel, tie ťažké veci, ale nejedz ovocie z toho stromu. Najmenší hriech, čo vieme si predstaviť, že Boh nám dá, ako zakaz. A toto sme nedodržovali, naše prvé rodičia, Adam a Eva. A výsledok toho jedného hriechu je aký? Smrť prišiel im, aj všetkým im potomkom, aj celému svetu. Celý svet je v kliatbe, že pán Boh že potrestá aj nie len človek, ale zvieratá, aj prírodu, aj vesmír za tento hriech. Nepovažujeme my hriech za tak vážne, si myslím, ako pán Boh. Pravda? Pán Boh to považuje to za obrovský problém. Obrovský. A za to prišiel smrť všetkým potomkom Adama a Evy. Ale Boh
si tak vážil obeť svojho syna, že jej bol ochotný opustiť nielen ten najmenší hriech, ale všetky hriechy celého sveta. Na dovršenie tohoto zmierania bolo potrebné iba jedna kvapka Kristovej krvi. Nie hociaká kvapka, ale posledná kvapka, ktorá vytiekla z meča, ktorý prebodol jeho srdce. Jedna kvapka, ale tá posledná. Obeta, ktorú Ježiš priniesol, bola vôľa Otca, pretože on tak miloval svet, že svojho jedného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, ktorý verí v neho. My poznáme tento verš. Božia vôľa je, aby sme boli spasení. A keď vidíme, koľko to mu stalo, vieme, koľko si to váži, alebo chce, aby ten svet nezahynul. Koľko to mu stalo? Boh musel obetovať svojho syna. A nie len vidieť ho zmečený alebo zbičovaný, nie len potrestaný, nie len robili výsmech na neho, nie len zaklincovali ho na kríž, ale musel umrieť. Keď toto vidíš, na koľko záleží Bohu na naše spasenie, potom vidíš, koľko Boh není ochotný. Nie je toho vôľa, jeho vôľa, aby tento svet zahynul. Akokoľvek bola Ježišova krv pre Otca vzácna, bol ochotný zaplatiť tú cenu, aby zachránil každú dušu na svete. Preto, ak niekto neberie ohľad na nekonečnú cenu zaplatenú pre tento svet a neberie ohľad na to, aby priviedol k Bohu slávu a duše, ktorí boli za takú cenu kúpené, a ignoruje posledný príkaz Ježiša ako nášho pána. Ak existuje taký zlý človek vôbec, potom by sa nemal čudovať, keď mu v deň súdu Ježiš povie: nikdy som ťa nepoznal. Odíď odo mňa, pachateľ nepravosti. Napriek tomu všetko, čo v živote robili pri Ježiša, tí, ktorí to počujú, budú počuť to, čo by nechceli. A napriek tomu, že nie je vôľou nebeského Otca, aby niekto zahynul, tí budú zahynúť. Aj to na veky. Ježiš nás varuje, aby nepatili sme my medzi nimi. Jediný, ktorý Ježiš ešte neposiela ako misionári, sú tí, ktorí ešte nie sú jeho učníkmi. To sme my, jeho učníkmi, tak nás posiela. Iné možnosti nie sú. Sme buď misionári, alebo sme misijné pole. Ak si chceš byť istý, že neklámeš sám sebe, položím tri otázky, ktoré sú potrebné, aby sme skúmali svoje srdce a odpovedali. Vyznávam svojimi ústami a verím v srdci, že Ježiš je Kristus, Boží syn. Druhá otázka. Činím pokánie a ukazujem môj život, víťazstvo ducha nad telom. Tretia otázka. Používam svoje talenty, teda dary, čas a všetko, aby som Bohu priniesol odmenu za jeho obetu. Tieto tri otázky by sme mali sa pýtať pravidelne, nie len jednorazovo. Sme vyzvaní skúmať svoje srdce každý krát, že predtým, ako berieme večeru Pánovu. Tieto tri otázky by sme mali sa pýtať. Vyznávam Ježiša za Boží syn. Činím pokánie
používam svoje dary, talenty, čas, financie, všetko, čo mám, na to, aby Boh dostal svoju odmenu. Ježišova kázeň je šokujúca. On neznížil ten štandard, čo očakuje od svojich učeníkov. Nesmieme mať hnev voči svojmu bratovi, lebo to je už vraždenie. Nesmieme pozerať žiadostivo na ženu, lebo to už je smielstvo. Musíme dávať, komu žiada od nás pomoc a nie zamietnúť niekoho, ktorý chce od nás si požičať. Tieto veci, ktoré Ježíš popisuje v tej kázni, sú veci, ktoré všetky sú šokujúce, by som povedal. Až šokujúce. Ale tá posledná pasáž je tieto verše, ktoré som čítal, hlavný nosný text, je súhrn toho všetkého, lebo on chce, aby sme boli nielen počúvatelia, poslúchatelia, ale aj činiteľmi jeho vôle. Vôľu nebeského Otca. Pomodlíme sa. Drahý Bože, prosíme, zbav nás lásky ku komfortu, pôžitkom, výhodám, uznaniu a nahrad ich krížom a povolaním, ktorý si vyžaduje najväčšiu obetu a investíciu, ako môžem robiť, aby sme oslovili Tvoje sväté meno. Pane Ježišu, veď nás akúkoľvek cestou a akýmikoľvek skúškami, ktoré uznáš za hodné, aby Ty si dokázal, že naša viera je, v Tebe je práva, aby si posilnil našu vieru spoliahnym sa iba na Teba. Priprav nás, aby sme sa postavili pred Tvoj trón a zodpovedal sa za seba. Za každé vyslovené slovo, za každý vykonaný skutok, za každý talent, ktorý nám bol zverený. Nebeský Oče, pomôž nám strážiť si svoje srdce, aby sme nemali nejakého iného kráľa ako Ježiša, nejakých iných krajanov ako Božie deti, nejaké iné bohatstvo ako dedičstvo svätých a nejakú inú slávu okrem účasti na Kristovom umúčení. Amen.